Dobrý večer vám všem v tomto adventním čase. Jenom připomínám, že i tento dnešní večer a přednáška zaznívá v tom velkém projektu nebo dlouhodobém projektu, který tady utváříme v tomto vzácném prostoru a prolínání toho profánního a posvátného prostoru v rámci projektu Člověk v dialogu. Dnes zvlášť tady vítám muže, kterého snad není potřeba ani představovat. Když se mě v těchto posledních dnech tady, ať už z médií nebo lidé ptali, proč jsme pozvali tohoto muže na přednášku, tak jsem říkal, no proč ne? Protože si myslím, že to je správně, že to je dobře, že tady tento člověk promluví, že má co říct současnému světu, dnešnímu člověku a nám osobně. Takže proto ho tady vítám a jsem rád, že to pozvání přijal. Vím, že to nebylo jednoduché, ale zároveň vím, že to je, nebo jsem o tom přesvědčen a věřím tomu, že to je dobrý krok správným směrem a že to je dobrý začátek, který dnes tady vzniká, rodí se novému. Nakonec to téma je stvoření člověka. A zároveň je to tedy, zda nastal čas pro nové stvoření. A víme, že nové stvoření je také nové myšlení, nový přístup. Tak se těšíme na tento večer. Jsem rád, že jste přišli a předávám slovo. Tak a ja vám všetkým želám taký krásny večer. Dnes je svätej Lucie. Vtedy vraj behajú, myslím, že bosorky. To by nepasovalo na Luciu, ale je to taký tajomný čas svetla, toho tajomného svetla, ktorý sa ešte len blíži. Keď tak pozerám na vás, tak som z toho troška aj taký zneistený. Ja už som dlho nevystupoval pred ľuďmi. Pripravil som si takú prednášku, ja by som to nazval skorej úvahu. Nechcem vám prednášať, možno predniesť niečo, čomu žijem. Verím tomu, že aj mnohí z vás, všetci iste nemusíte mať tie isté myšlienky. Ja ich skorej ponúkam ako pohľad, ktorý myslím, že nie len môj. Je to pohľad mnohých mysliteľov, ku ktorým sa ani nepočítam, ale si požičiavam aj ich myšlienky z ich kníh. Sú to ľudia, ktorí určovali aj určujú myslenie nás, vedia ho pomenovať, takí básnici múdrosti, ako Martin Heidegger a ďalší, budem ich menovať. Nie je to teraz podstatné. A začal by som, tak ako tá prednáška sa volá Stvorenie človeka, tým, čo cítim ja osobne, že je súčasťou aj môjho života. Totiž hlavne my veriaci sme sa naučili pozerať do minulosti, tej biblickej, a poznáme knihu o stvorení, knihu Genesis, kde sa píše o tom, ako Boh stvoril svet. Musím povedať, že tak prejdeme pomerne rýchlo vzhľadom na dnešnú modernú dobu, lebo nevieme, ako vysvetliť, že Boh stvoril svet za 6 dní a 7 dní odpočíval, vzhľadom na tie vedomosti, ktoré dnes už máme a vieme, že ten svet, vesmír, kozmos nevznikal nejakú krátku dobu. A tá diskusia medzi kreáciou a evolúciou, vieme sami, že je, ako keby mal aj náboženský rozmer mať, pretože ten, kto hovorí o evolúcii, ako keby chcel povedať, že sa tým ani tak veľmi Boh nebude. Ale mňa osobne vždy zaujímala práve taký pohľad, že či vôbec aj ja a my ľudia, moderní ľudia, môžeme zobrať ten začiatok vážne, či tiež len tak cez to neprebehneme rýchlo, lebo vysvetľovať stvorenie človeka z hliny
vysvetľovať hovoriaceho hada je ťažko naozaj a myslím si, že aj v podstate ťažko priateľné modernému človeku. Ja by som ale tak či tak chcel povedať niečo závažnejšie, to je tá moja úvaha, taká moja hypotéza. Stvorenie človeka nie že nastalo kedysi v minulosti, niekoľko tisíc rokov, či miliardy rokov späť, ako sa začal vyvíjať svet. Nie je pravdou, tak to ja cítim, že teraz je tá chvíľa stvorenia človeka. A keď aj v knihe Genesis čítame tie jednotlivé fázy tvorenia vesmíru, sveta, človeka, ja mám taký pocit, ako keby táto kniha chcela v úvode, v krátkych vetách rozpísať to, čo príde neskôr. Sami, keď zoberete do ruky knihu od nejakého autora, čakáte, že na začiatku vyloží úmysel tej svojej knihy, a vy sa v krátkych vetách na začiatku dočítate, čo sa môžete potom dočítať v tej jeho hrubej knihe, v tom obsahu. A ja osobne si myslím, že kniha Genesis má presne tento istý rozmer, že na začiatku tá krátka správa v prvej kapitole nechce byť niečím, čo už je ukončené, ale čo platí a ešte zvlášť pre nás v tejto chvíli, ako to vnímam ja. Na to Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. A stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril, Boh ich požehnal a povedal im, ploďte sa a množte, naplňte zem. Podmaňte si ju a panujte nad tvorstvom zeme. A Boh videl všetko, čo urobil a hľa, bolo to veľmi dobré a nastal večer a nastalo ráno, deň 6. A Genesis v zápäti pokračuje, že boli ukončené nebo i zem i všetky ich voje a v 7. deň Boh dokončil svoje dielo, ktoré urobil a v 7. deň odpočíval od všetkých diel, ktoré urobil i požehnal 7. deň a zasvetil ho, lebo v ňom odpočíval od všetkých diel, ktoré Boh stvoril a urobil. A potom čítame 2. kapitolu a tam už Boh neodpočíva. Tak krátko len odpočíval. Vzal Pán, Boh človeka a umiestnil ho v raji Eden. Už pracuje. A tak v mnohých knihách významných teológov sa dočítame, že 7. deň ešte nenastal. Sme v 6. dni tvorenia Boha, v 6. dni, keď sa tvorí človek. A kdesi, možno už sme naozaj na hranici, večer a ráno. Ráno, ktoré má znamenať svitanie do nového dňa, ktoré dokonca v ruskom jazyku sa povie vaskresenie. A tak, keď si odmyslíme, že Boh už odpočíval, lebo zase prijať túto tézu znamená, že už sa nestará, ale je zrejme z celej ostatnej Biblie, z kníh, že sa stará a stále sa stará a až veľmi. Môžeme pokračovať potom, že vlastne, ak aj Boh odpočíva, tak ešte nie. Odpočíva, čaká na to, že príde skutočne ten koniec 6. dňa, keď už potom budeme my všetci odpočívať spolu s ním. Boh umiestnil teda človeka v raji. Stále sme v 6. dni, aby ho obrábal a strážil. A Pán Boh prikázal človekovi, zo všetkých stromov raja môžeš jesť, zo stromu poznania dobrá a zla však nejedz, lebo v deň, keď si z neho jedol, istotne zomrieš. Ja si myslím, že to vysvetlenie by nemalo byť biologické, že sa otráviš. Nemáte pocit, že zomrieme vtedy, keď nebudujeme vzťah? Keď začneme žiť sami pre seba? Lebo pokušenie, ktoré prišlo, bolo pokušenie vzťahu. Vy už nebudete potrebovať Boha, vy budete ako Boh.
ten deň, keď budete jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete poznať dobro a zlo. Vy si určíte, čo je dobro a zlo. A Biblia pokračuje, nastal čas poznania. Adamovi a Eve, prvým ľuďom, sa otvorili oči a spoznali, že sú obnažení. Spoznali svoju samotu. Spoznali, že sa musia skryť, že nesmú byť viditeľní. Pretože keď sa Boh prechádzal po záhrade, skryl sa Adam a jeho žena pred Pánom Bohom medzi stromami záhrady. Neskrýva sa ľudstvo pred Bohom. Rozmýšľal som, áno, konkrétne mená prvých ľudí sú Adam a Eva. Ale nie je v tom aj veľa symboliky, aj určitého porovnania, lebo Adam a Eva znamená vlastne v tom hebrejskom prvotnom vyjadrení hlina, Adama, a Eva je život. Adam a Eva to je celé ľudstvo, to sú všetci ľudia, to sme aj my. Takže nehovoríme len o konkrétnych dvoch ľuďoch, ale hovoríme, že Adam a Eva to sme my tu všetci. Človečenstvo ako také, ktoré je muž a žena, ktoré je, by som, ako to jeden zo slovenských básnikov, Andrej Sládkovič, povedal, anjel v prachu ukrytý. Anjel, duch, ktorý je zaviatý prachom v hline. Žalm 8 hovorí, že si nás stvoril len máličko menších od anjelov. Je pravdou, že človek v sebe nesie čosi, čo naozaj je božské, a to je duch, duša, nesmrteľnosť. Áno, máme ľudské telo, je to biológia, ale to nie je to, čím je človek človekom. A tak rozmýšľam nad tým, a to je vlastne ten rozmer mojej ponuky pre nás všetkých, uvažovať, či to nie je o každom z nás. Nechcem zachádzať do tých podrobností nejakého hriechu, ale nestojí každý z nás pred tým tiež pokušením a pokúšaním, ktorý sa týka nášho poznania, akejsi sebestačnosti, určenia si pravidiel, odmietania nejakých starých zákonov, aj dekalógu. A koniec koncov, keď tak uvažujem, čo vlastne je tou chybou, alebo tým hriechom, alebo tou stratou, keď človek zostal taký opustený a sám a stratil teda ten raj. Ľudským svetom otriasli 2 svetové vojny, totalitarizmy, masové vyvražďovanie ľudí, atomové bomby, a viera v múdreho a všemohúceho Boha, ktorý vládne dejinami v mene univerzálneho dobra, ako keby taká viera stratila svoje opodstatnenie. Vzhľadom na mnohé historické udalosti, ktoré napomáhali úpadok Biblie, prestala byť vnímaná Biblia ako neotrasiteľný základ viery a nedostatok akýkoľvek presvedčivých argumentov v prospech Božej existencie, predovšetkým vzhľadom na takmer univerzálnu krízu náboženskej viery v sekulárnom veku, musím priznať, že sa stáva takmer nemožné hovoriť o Bohu akýmkoľvek spôsobom, ktorý by bol pre súčasného človeka, pre súčasného Adama a Evu priateľný. Táto skutočnosť viedla k neradosnej, no mimoriadne výročnej teórii, o ktorej ste možno počuli a dokonca aj čítali, smrti Boha. Nemecký teológ Dietrich Bonhoeffer sa vyjadril, že žijeme v dobe, v ktorej akoby Boha ani nebolo. A pre neho z toho vyplýva, že sme už dospeli. Sme dospeli a nepotrebujeme viacej Otca. To je priateľné. Ľudstvo dospelo. A ten, kto je dospelý, sa už neobracia k Otcovi, aby sa ho pýtal,
alebo aby bol dokonca aj s ním, lebo už dospel. Horšie vysvetlenie je práve to, že Otca nepotrebujeme, zostali sme sami. Chceme si vystačiť bez Boha, byť ako Boh. Nie je to doba, ktorá je tým silná. Človek dospel do štádia, keď sa stal Bohom. Veď taká bola aj ponuka. Vy sa nemusíte báť poznania. Vy si môžete určiť všetko, dobro a zlo. Budete ako Boh, nezomriete. Isté. Človek žije aj ďalej, aj keď sa od Boha odklonil. Ale zomrel vo svojom vnútri. Zomiera tej láske, ktorou má byť obdarovaný. Ak sme stvorení na obraz Boha, Ján hovorí, že Boh je láska. Ak táto láska v nás zomre, tak vlastne sme zomreli my. Pretože to božské v nás nie je. A tak napísal Ronald Sukeník, Boh bol vo všetkom vedúcim tvorcom, no zomrel. Takže teraz už nikto nepozná hlavnú dejovú zápletku, no a keďže našej skutočnosti chýba posvetenie tvorcu, nezostala žiadna záruka autentickej vízie nášho života. Čas pre nás to je len stála prítomnosť, je to sled nesúvislých okamihov, v ktorom nie je zámeru ani plnosti a to, čo ostalo, je náhoda. Preto skutočnosť je len našim osobným zážitkom a objektivita to je obyčajná ilúzia. Teda prichádza doba interpretácií, iste ste o tom počuli, že každý máme právo interpretovať osobný život podľa vlastného prežívania. Človek sa stal prorokom vlastného poriadku a život tak aj prežíva, pretože už neplatia staré zákony. Neplatí dekalóg. Keď sa zamyslíte nad vraj týmto všeludským zákonom, ako je 10 Božích príkazov, skúste mi povedať, ktoré z nich ešte treba brať vážne. Tie vertikálne, ja som Boh tvoj, osláviť sviatočný deň, nie sú dôležité. My už nepotrebujeme Otca. Alebo tie horizontálne, nescudzoložíš, dnes nevera, nepokradneš, ak vieš, ako máš využiť spôsob a systém. Nepovieš krivého svedectva. Hovorí sa, že žijeme v postfaktuálnej dobe. Na tom internete môžeš čítať, čo len chceš, čo je pravda. Nie už viacej, o čo sa oprieť. Subjektivizmus teda môže byť fascinujúci, no zároveň sklzáva do irrelevantnosti, totiž subjektivizmus neponúka pre život nič dôležité a vážne. Pod povrchom impulzmi a rozličnými zážitkami preplnené existencie začína mnohými aspektami života prenikať taký ten apokalyptický podtón, či neprichádza koniec. Často počúvame o úpadku, pomalom zániku, o dekonštrukcii, o kolapse prakticky každého významnejšieho intelektuálneho a kultúrneho projektu. So smútkom počúvam tiež reči o tom, že Európska únia už má končiť, že sa začína rozpádať. Vynikajúci projekt. Fakt končí. Hlása sa smrť Boha. V lepšom prípade, že vlastne ten Pán Božko už svoje vykonal a viac sa nestará. To je ten známy deizmus. Filozof vyhlasuje, to som čítal u Milana Machovca, ak troška ste sledovali jeho filozofické dielo, že ľudská múdrosť sa nachádza tvárou v tvár zániku. Človek teda v súčasnosti v priebehu modernej doby prekonal takú zvláštnu mocnú trajektóriu, keď začal s neobmedzenou dôverou vo vlastné sily, vo svoju schopnosť dosiahnuť isté poznanie pre seba, vo svoj duchovný potenciál, v dôvere vo svoju moc nad prírodou a svoj progresívny osud, avšak je tvrdo konfrontovaný s celkom protichodnou skutočnosťou, a to je
duchovná strata viery, neistota v poznaní, ničivý vzťah k prírode, intenzívna neistota týkajúce sa budúcnosti, ochromujúci pocit metafyzickej bezvýznamnosti a prázdnoty života. Mohol by som povedať, že to je taká anamnéza súčasného človeka a tá sa zreteľne prejavila aj vo filozofii, napríklad v existencionalizme. Úzkosť, odsudzenie životu, utrpenie, osamelosť, konflikt, duchovná prázdnota, ontologická neistota, žiadne absolútne hodnoty, žiadne univerzálne kontexty a pocit kozmickej absurdnosti. Človek sa odsúdil k slobode prázdnoty. Nepozná svoju vlastnú budúcnosť, je uvrhnutý do konečnej, obmedzenej existencie, no zo všetkých strán ohraničený neuchopiteľnou kozmickou pustotou. Pozrite sa do vesmíru, na hviezdy. Ešte Immanuel Kant spomína, že pozrieť sa na hviezdnu oblohu pre neho je dôkazom Boha. Fakt? Veď to sú len galaxie. Keď sa už dnes modlíme Otče náš, nepozeráme sa, ktorý si na nebesiach, že to je tam v nebi, lebo my už vieme, že žiadne nebo neexistuje. To sú len galaxie galaxií. Ťažko sa nám dnes modlí, tak ako sa modlilo niekedy v dávnom čase, keď toto ešte ľudia nevedeli. Ale je dobre, že to vieme. Možno ten Boh ani na tých hviezdách nie je. A tak túžba po neobmedzenosti, po rovnosti s Bohom, budeme ako Boh, bola porazená konečnosťou ľudských možností, tými limitami, ktoré jednoznačne každý z nás aj cíti. Za konečné završenie ľudského života a ľudských dejín už neruší žiadne transcendentné absolútno. Človek si vybral cestu, ale tá nemá prozreteľnostný zámer. Veci síce existujú, ale pre človeka nemajú žiadny vyšší alebo hlbší účel. Poznanie dobra a zla. Čo mu nám to vlastne je? Vyznáme sa potom v tom, čo treba naozaj robiť alebo nie. Človek Boha odsunul ani nie, že na perifériu, ale až za perifériu a tým sa mu Boh stratil. Boh sa stal pre človeka mŕtvy. To je to zomrieš. Ak sme naozaj stvorení k večnosti a máme presahovať toto pozemské a sme sa vzdali stretnutiu a vzťahu s tým, ktorý tú večnosť nám môže ponúknuť, fakt sme mŕtvi. Boh sa stal pre človeka mŕtvy, lebo my chceme byť mŕtvi pre Boha. Vesmír je slepý a hluchý voči ľudským starostiam a bez akéhokoľvek lepšieho zmyslu. Niekedy bola astrológia, lebo sa nám zdalo, že v tých zviezdach vyčítame, čo bude ďalej, veď to je ten Boží priestor. Dnes sa už z astrológie smejeme a ja netvrdím, že by sme ju mali obnoviť. Možno by mali obnoviť niečo iné v našich srdciach. Iné pohľad dovnútra vlastných duší. Hoci neustále vysielame túžobné signály do vesmíru, či tam niekoho nenájdeme, človek sa cíti byť vo vesmíre opustený a ponechaný na seba samého. Ak sa teda máme my, dnešní ľudia, v tom 6. dni stvorenia, stať autenticky po tom, čo chceme žiť autenticky, znamená, že musíme uznať a slobodne sa rozhodnúť čeliť hmatateľnej realite o nevysvetliteľnej a nezmyselnej ohraničenosti ľudského života, na ktorého konci nie je nič. Dnešný človek teda zbavený istôt, ako nikdy predtým, a stal sa existenčne obnažený. Vlastne by sme sa mali hanbiť, lebo aj Adam a Eva sa hanbili a skryli sa, pretože to, čo poznali, im neprinieslo radosť zo života.
radosť zo vzťahu. Jeden pre druhým. Bolo to poznanie, ktoré zraňovalo a zahambovalo. Aj napriek tomu, že ľudské poznanie do istej miery je schopné preniknúť k určitým štruktúram, tie sú nevyhranené, čo spojení s individuálnou ľudskou a predstavivosťou vnáša do procesu poznávania prvok našej osobnej slobody. V tomto prístupe je prítomný aj taký kritický empirizmus a racionalizmus, že ničomu nemôžeme podľahnuť. Nič nie je tak isté. Zdôrazňuje sa aj to, že žiadny skúmajúci postup si nemôže nárokovať na absolútne opodstatnenie. To je tá božskosť vedy, keď už sami tomu neveríme. Že veda je tou spásou človeka. Doba, ktorú žijeme, sa môže vnímať aj ako doba otvorených, nevyhranených súborov, postojov, ktoré sú tvorené veľkým množstvom intelektuálnych a kultúrnych prúdov. Pripomeniem pragmatizmus, existencionalizmus, marxizmus, stále platí, psychoanalýzu, feminizmus, hermeneutiku, dekonštruktivizmus, postempirickú filozofiu vedy. Ľudská myseľ nestojí mimo sveta. Neposudzujeme svet z nejakého vyvýšeného stanoviska a ja som medzi vami, aj keď som vyvýšený, som jeden z vás. Každý poznávaný objekt je už dopredu súčasťou určitého kontextu, ktorý si nesieme vo svojich srdciach. A to, čo z toho kontextu aj vnímam, je opäť len ďalší predinterpretovaný kontext. Povaha pravdy a skutočnosti vo vede a rovnako vo filozofii, náboženstve a umení je nejednoznačná. Čo je naozaj dnes umenie? Človek si nikdy nemôže namýšľať, že transcenduje tie nespočetné predispozície, tie osobné očakávania, osobné vízie. To najlepšie, čo sa môžem usilovať, je spojenie tých niekoľko horizontov a zblíženie medzi subjektom a objektom, ktorá aj tak ale nikdy definitívne nezavrším. Stali sme sa Bohmi. Môžeme si už určovať, čo len chceme, ale zostali sme bez Boha. V tom horšom prípade musíme čeliť nečitateľnosti a neschopnosti sveta a musíme uznať svoj neprekonateľný solipsizmus. Hoci nás je tu toľko vnútorne, naozaj ako ten anjel v prachu zaviaty, nie sme sami po svojej človečenskej podstate, ak žiadne nebo neexistuje a žiadny Boh. Je to solipsizmus. Znakom dnešnej doby je teda otvorenosť aj neurčitosť a tým aj absencia akékoľvek pevnej pôdy na vybudovanie pohľadu na svet. Výsledkom síce je stála tvorivosť a vymýšľanie nového a inšpirácií, no zároveň aj ochromujúca úzkosť tvárov v tvár relativizmu bez konca a existenčnej definitívnosti. Blíži sa koniec života každého z nás, raz príde. Všetkým prestupuje pocit radikálnej neistoty a vykorenenosti, a tak ten pluralizmus, ktorý žijeme, hraničí až s nezrozumiteľnosťou. V minulosti príjmané pravdy, ktoré sa týkali človeka, rozumu, civilizácia, pokroku, sú vnímané ako prejavy spiatočníctva. V mene morálnych hodnôt totiž bolo spáchané príliš veľa zločinov. Dlhé dejiny západu sú plné expanzie, vykorisťovania, dravosti elít od staroveku až po súčasnosť, bujnenia na úkor druhých, kolonializmu, imperializmu, otrokárstva, genocídy. Dnes ako by malo platiť, že vlastne ani nie je pravdy. Tak ako keď sa Pilát pýta Krista, čo je to pravda, fakt, čo je to pravda? Nie sme aj my takí Piláti, ktorí sa pýtame Krista, a čo je to pravda? Vlastne zbavili sme sa ilúzií o postupujúcom pokroku. Naša doba je poznačená dekonštrukciou, demystifikáciou, diskontinuitou, posadnutosť fragmentami alebo zlomkami
a tak aj zodpovedá tomu ideologická angažovanosť v politike, sexualite, jazyku v prospech malých predurčených skupín. Nároky na akúkoľvek formu vševedúcnosti, či filozofickej, či náboženskej, či vedeckej, musíme zanechať. Nárokovať si všeobecné pravdy znamená vkladať na chaos fenoménov nelegitímnu dogmu. Aké všeobecné pravdy? Všetko sa dá vyvrátiť. Stali sme sa slobodní v uvažovaní. Prijatie náhodnosti a diskontinuity limituje poznanie na lokálne a špecifické. A tak ako keby sme sa dostali naozaj desi do takého vyčerpania vnútorného, beznádejnosť každého celkového pohľadu na svet, akousi intelektuálnou charakteristikou našej doby. Dnešná doba je nedôverčivá k metapríbehom. Kvázi nihilistické odmietnutie všetkých foriem súm, teda syntetizujúcich súm a metapríbehov, všetkých inšpirácií na intelektuálnu jednotu, celistvosť alebo zrozumiteľnú koherentnosť predstavuje pozíciu, ktorá nie je nespochybniteľná a ktorá sa na základe vlastných princípov nemôže pokladať za o nič správnejšiu, než sú rozličné metafyzické náhľady, v reakcii na ktoré sa dnešný človek vyhranil. A tak by som pomaličky sa dostal k tomu, čo tým chcem povedať. Ja som vždy tak uvažoval nad tým, čo znamená ten hriech, čo človeku priniesol, čo s ním spôsobil. My ho žijeme teraz naplno. My vieme, čo to znamená žiť bez Boha. Začíname to veľmi cítiť. Čo to znamená byť ako Boh. Zdôrazňovanie historickej relativity a kultúrno-jazykovej viazanosti všetkých pravd a celého poznania je nutné považovať len za zrkadlenie ďalšej perspektívy bez univerzálnej, nadejnej hodnoty. Záruka autentickej vízie pre človeka sa už nekoná. A tak Friedrich Nietzsche, a to sa musíme dosť vrátiť späť, a napriek tomu je veľmi moderný, u ktorého sa nihilizmus po prvý raz prejavil vedome a ktorý kataklizmu ktorá hrozila západnej civilizácii v 20. storočí predvídal, na vlastnom živote zažil tú hroznú krízu, ktorá čaká každého moderného človeka potom, čo si Nietzsche uvedomil úplný zánik metafyzického sveta a smrť Boha. A to je jeho výkrik. Čo sme to urobili? Keď sme túto zem odpútali od jej slnka, kam teraz smeruje? A kam smerujeme my? Preč od všetkých slnk? Či neustále nepadáme? A nerútime sa nazad, do strán, dopredu, do všetkých smerov? Existuje vôbec ešte nejaké hore a dole? Neblúdime akoby nekonečnou ničotou? Neuvanul nás prázdny priestor slobody? Neupadá na nás noc čoraz hlbšia a hlbšia? A tiež Max Weber tomu dodáva, stali sme sa síce špecialisti bez ducha, senzualisti bez srdca, táto ničotnosť si namýšľa, že dosiahla ten najvyšší stupeň civilizácie. A pripomeniem ešte to také testamentárne vyjadrenie Martina Heideggera na konci svojho života, keď smutný hovorí, zachrániť nás Bože, môže už len Boh. Carl Jung hovorí o nálade všeobecnej deštrukcie a zaciklenej obnovy, ktorá poznačuje celú našu dobu. Túto náladu môžeme cítiť všade, v politike, v spoločnosti, aj vo filozofii. Žijeme v tom, čo Gréci nazývali kairos. A ja smerujem k tomu, čo to znamená, stvorenie človeka. Že Genesis sa dostáva do 6. dňa, večera 6. dňa. Gréci nazývali kairos pravý okamih pre božskú metamorfózu základných princípov a symbolov. Ak sa totiž ľudstvo nezničí svojou vlastnou technológiou a vedou, toľko je toho v stávke, a tak veľmi záleží na psychologickej konštitúcii moderného človeka, uvedomuje si jednotlivec, uvedomujem si, že práve on,
že práve ja som tým závažím, ktoré nakláňa hrot osudových váh. Ako civilizácia aj ako druh, ako Adam a Eva, sme dospeli k okamihu pravdy. Keď sa rozhoduje o budúcnosti ľudského ducha aj celej planéty. Ako bolo kedy treba odvahy, hĺbky a čistoty videnia, to je práve teraz. Možno v nás túto odvahu a čistotu dokáže prebudiť samotná núdza. Ale je to taký požehnaný čas, ktorý žijeme. Nemáte ten pocit? Keď človek začne mať hlad, núdzu. Keď zistil, že si už sám nevystačí. Totiž to je ten čas, ako ho aj vnímam, ten čas Kyrios, ten čas, keď prichádza tá pomoc Boha, ktorá presahuje čas. To nie je starý zákon a nový zákon, kde si v roku 2000 dozadu, na mínus 2000 prichádza Ježiš Kristus. To je stála ponuka Boha, ktorá ide celými dejinami Adama a Évy. Ale to je udalosť Krista, ktorú si človek musí osvojiť. To je ponuka opäť byť ako Boh, ale byť s Bohom ako Boh, pretože ak sme stvorení na obraz Boží, je to o láske. O duši, ktorá dokáže milovať, je to o vzťahu. Kristus prišiel, aby obnovil vzťah. A my si nemyslíme, že už 2000 rokov ho žijeme. Ja stále cítim, že sme len na počiatku. Je to 6. deň stvorenia, možno práve večer, aby prišlo nové ráno, vaskriesenie. A Kristus sa nikomu nenanúcuje, ale potom všetkom, čo prežívame a čo sme prežili a čo cítime, nám podáva pomocnú ruku. To, čo on nás chce naučiť, nie aby sme sa vedeli prežehnať, správne si klaknúť a všetky tie modlitby, ktoré k tomu patria, lebo sa pýta, a bol som sám a navštívil si ma, bol som chorý, pomohol si mi, bol som hladný. Čo od nás vlastne Boh chce, aby naozaj to bolo poznaním človeka? Vzťahy, ľudské vzťahy. Nie sú tie najviac porušené. To nie je tak veľmi o tom, koľko je tých galaxií, či ten Pán Boh tam na nejakej hviezde býva. Ale pozrieť sa do svojho vlastného srdca a tam ho nájsť, ako to hovorí Augustín. Všade som ťa hľadal a pritom ty si ma čakal v mojom vnútri. Je to taká krásna doba, ktorú žijeme, lebo už to nie je tak veľmi o inštitúciách, možno ani o tých veľkých krásnych chrámoch, ktoré sú čím ďalej prázdnejšie. Možno sa už aj začínajú predávať. Ale je to o nás, o človeku, o tom, či si uvedomí, že ak chce byť, ak chce mať to poznanie dobrá a zla, ale práve to, ktoré mu sprostredkuje stretnutie s Bohom, ktorý je láska. A tak by som zakončil túto moju úvahu, ktorú tak žijem nejako aj ja v rámci aj môjho života, ktorý je tak trocha mimo štruktúry, aj keď v štruktúre, ale predsa len, či by sme si nemali každý položiť takúto otázku práve, ktorú Boh ani nedáva ako príkaz. Nejesť zo stromu poznania dobrá a zlá, lebo to ti zakazujem. Ale uvedom si, že ak budeš chcieť byť sám, stratíš ma, pretože sa odvrátiš odo mňa. Ja by som ti chcel povedať, ja by som ti chcel pomôcť, objať ťa a povedať ti, aký má byť tvoj život. A ja myslím, že v Kristovi sa dá nájsť aj tá pravá podstata Adama a Evy, pravá podstata človečenstva. A to je to, čo som vám chcel dnes večer povedať.
čas na dotazy, takže se můžete ptát. Je tady Hanka, která má mikrofon, takže jenom zvedněte ruku, ona se k vám pokusí dostat alespoň nějak, takže prosím. Pane arcibiskupe, zdravíme vás, já se jmenuji Václav Vacek, jsem farář Letohradu. To, co jste říkal, za to vám děkujeme, pociťujeme obtíž svědčit o Bohu v dnešním světě. Museli jsme se s tím nějak vyrovnat, se svou představou o Bohu. Bojujeme o důvěru v Pána Boha, jsme lidé naděje, je tady mnoho lidí, kteří chtějí svědčit o Pánu Bohu. Věříme, že Kristus nám pomáhá, abychom se uskutečnili jako lidé. Máme úžasného papeže, vkládáme do něj veliké naděje, ale i váš příběh, tomu se holt nevyhneme, i váš příběh nás velice zasáhl. Samozřejmě, že nejste první ani poslední člověk, který byl nějakým způsobem odstaven. Ale já se vás ptám jako člověka, který je obětí, ale zároveň jako člověka, vy už nejste funkcionář, ale přece jenom jste jaksi významná osoba, teď jsem zapomněl název, který jsem chtěl říct, ne funkcionář, ale hodnostář, můžeme říct. Dobře. Tak se vás ptám, ještě řeknu, my jsme se snažili, abyste se domohl spravedlivého procesu, nepodařilo se nám to, jsme o to moc usilovali. Pan kardinál, jemu jsme vděční, že vás protáhl nějak papeži. A já se ptám, víte, nás skličuje situace v církvi, my máme tady svědčíme o Pánu Bohu, svědčíme o Kristu, svědčíme o církvi, lidé se na nás dívají, máme být svědomím, Kristus říká světlo a sůl. A ta církev je nemocná. Já vím, že jsem hříšník a církev je hříšná, ale přece jenom nás zasáhla ta nemoc církve, že vy jste se nemohl něčeho domoci. Tak se vás ptám, jestli vy sám máte recept na uzdravení této naší nemoci, nás, křesťanů, naší církve. Děkuji. To je taká ťažká otázka. Necítim sa byť kvalifikovaný na liečenie a keď aj tak, ako ste to povedali, tak naznačujete, že cirkev má problém a že má byť liečená. No veď nakoniec asi život každého z nás potrebuje určité korekcie. Ja by som v tom nevidel hneď niečo, čo sa nehodí v rámci cirkvi hovoriť o nejakej potrebe korekcií a oprave. A cirkev má ako štruktúra, ako inštitúcia tiež svoje pravidlá a ja osobne si myslím, že je povinná ich dodržiavať. Nie podľa toho, ako to je vhodné alebo nie je vhodné, ale či to je vhodné alebo nevhodné. Jednoducho tie pravidlá, o ktoré aj ja sa túžim opierať, sú tak dogmatické ako ekleziologické, teda cirkevné, ale aj právne. A to by aj mohlo stačiť. Ja nemyslím si, že treba objavovať niečo nové. Možno to, čo treba, aby každý na tom poste aj cirkevnom je, aby si uvedomil, že dostal to ako sprostredkovaný dar, dá sa povedať, ako určitú úlohu, ktorej sa on nemôže zmocniť, že tak mi to patrí, ale musí tiež si uvedomiť, a to ako som to aj spomenul, že dobre, nepozeraj sa na život, povedzme aj toho Roberta Bezáka, znútra, teda, ale pozri sa zvonku vzhľadom teda z tých princípov, ktoré sú dané Bohom. Na dôstojnosť človeka, na právo, spravodlivosť, ako som povedal, na pomoc v ťažkostiach. Pretože tam vnútri môžem nájsť aj nejaké dôvody. Poviem napríklad taký jeden dôvod, ktorý som počul, prečo je možné niekedy tak netransparentne fungovať s peniazmi aj v cirkvi, však viete o napríklad Vatikánskej banke, že ona až vtedy začala opravovať svoje účty, keď ju k tomu vyzvali civilné banky. Takže si myslím,
že povedať, je spoločenská situácia či politická situácia na Slovensku taká, že neumožňuje, aby cirkev priznala svoje peniaze a musí si ich schovať. Možná snáď na nejakú krátku dobu, ale nemôžeme z toho robiť princíp. A keď by sme prijali takýto relativizujúci princíp, že je určitá šanca to urobiť ináč, ako nám to aj tie predpisy hovoria, potom to už riešime znútra, ako keby tých svojich záujmov. Ja osobne sám cítim, a to je aj pre mňa ťažkosť, pozerať sa na môj život nie tými mojimi očami, lebo ja si dokážem tiež ospravedlniť mnohé svoje konanie, ako som sa správal, ale pozerať sa ako keby tým Robertom Bezákom, ktorý chce byť blízko pri Kristovi. V tom prípade tu nechcem ja pred vami stáť ako nejaká výčitka cirkvi, ako tiež jeden, ktorý je hriešnik a ktorý má svoje problémy a chyby. Ale v určitej situácii by som bol rád, teda keby som bol chápaný takým tým pohľadom od Krista, nie od jednotlivých ľudí, ktorí majú úlohu. A keď sa pýtate teda na to, čo sa dá urobiť ďalej, no to treba skúmať, to, čo som tak chcel aj ponúknuť. Ak budeme skúmať len seba samých z toho, že nám to vyhovuje, alebo či to je dobre, alebo či sú to je taký Richelieu bol teda francúzsky kardinál síce tiež, ale špekuloval, ako to Francúzsku robí slávnejším a nehľadil veľmi na to, či to je morálne, lebo to vyhovalo štátu, kráľovi. Toto je nebezpečenstvo, na ktoré si musíme dávať pozor všetci, a zvlášť asi v cirkvi, aby sme to nehodnotili len sebou samým alebo nejakými diplomatickými danosťami, ale takouto pravdivosťou od Boha. Ak toto sa bude dariť, ak to naozaj bude cirkev vždy robiť, lebo ja si myslím, že aj v mojom prípade toto bolo také podstatné. Ja som nečakal nič inšie, len aby sa zachovali tie pravidlá, o ktorých som myslel si, že sú dôležité. A neboli také vyjadrenia, ako že to nemusí byť, lebo teraz nám to nevyhovuje. Nemusí byť dekret, nemusí byť to. To není správne povedané, pretože to mi pripadá potom také veľmi také osobné, také subjektívne, že teraz nám to nevyhovuje. A tak, keď sa vrátim k tej otázke, myslím, že ľudia majú právo žiadať a mali by, aj veriaci, od cirkvi, aby naozaj zachovávala to, čím má žiť v zmysle toho určenia od Krista smerom nadol, nie aby sme tam začali posúvať nejaké svoje vlastné záujmy, lebo teraz nám to takto vyhovuje. Cirkev nesmie prepadnúť diplomácii, nesmie sa chcieť stať ľúbivou, lebo ja myslím, že ani Kristus sa neusiloval byť ľúbivý, neskončil by na kríži, keby chcel byť ľúbivý. Tak beriem, že troška toho trápenia tam aj byť musí, takého martíria, obety, a vždy bude treba, aby boli takí palachovci nejakí, alebo Hus, alebo Jordan, alebo nedá sa nič robiť. Niekto na seba musí zobrať aj tú váhu tej snahy. Ja som pánu kardinálovi vďačný, že kus tej ťažkosti na seba zobral. Lebo ináč to ani nejde. Všetci hrdinovia nebudeme, ale vážme si tých, ktorí nimi sú a buďme pri nich blízko. Tak, aspoň to. Dobrý večer, pán arcibiskup. Moje meno je Peter Kapitán, pracujem pre Nový čas. Chcel som sa vás opýtať aj vzhľadom na tú politickú situáciu na Slovensku alebo vo všeobecnosti. Hovorili ste sám, počúvame o zániku, o dekonštrukcii, spomenuli ste rozpadnutie EÚ, hovorili ste, že to hodnotíte ako dobrý projekt, hovorili ste, že
to nie je správne to, ako vyzerá teraz tá situácia vo všeobecnosti, ako sa ľudia k sebe správajú. Rozprávali ste o hrdinoch, zažili sme situáciu ohľadom Zuzany Hlávkovej, človeka, ktorá poukázala na neprávosti priamo v štátnych štruktúrach, ktoré ovplyvňujú život nás všetkých. O tých hrdinoch, o tých ľuďoch, ktorí nejakým spôsobom ukážu, čo je správne a ktorí sa neboja a nehambia a vystúpia na verejnosti a snažia sa niečo povedať. A moja otázka na vás je, ako nepodľahnúť panike? Ako nepodľahnúť úzkosti? Ako nepodľahnúť tomu apokalyptickému podtónu? Tomu, že už sa nedá nič urobiť? Tomu, že sa niekto snaží sám poukázať na nejakú neprávosť, ale napriek tomu neverí tej spoločnosti v tom nastavení, aká teraz je. Tak, aby ho to celé nezomlelo. Ako sa proti tomu brániť? Týmto faktom sa ja trápim, samozrejme, že ja tu nestojím pred vami ako ten, kto sa stal nejakým podivným hrdinom, lebo ja som potom nikdy netúžil, ja by som bol rád, keby všetko sa riešilo ináč. Samozrejme, že by som bol rád, keby som tu bez vami stal ako trnavský arcibiskup, ktorý je v úrade a nejako emeritný, 56-ročný chlap. Ale možno nemáme v sebe toľko hrdinstva, alebo možno ten svet je taký vo všeobecnosti, sme takí, že nás ten systém doviedol k určitej takej vnútornému strachu a nie zbabelosti alebo strachu. Pamätám si, keď som musel odísť teda z toho úradu, tak mnohí ľudia boli pri mne blízko, ale pamätám si, ako mi hovorí taký spolupracovník, civilný spolupracovník, ktorý bol na významnom poste, že pán arcibiskup, ja som s vami, ale ja mám 4 deti, mám hypotéku. Ja nemôžem teraz povedať, tak keď bezák, tak aj ja. Lebo ja neviem povedať tým mojim deťom, že tak nebudeme teraz jesť, ale budeme spravodliví. A ja som uznal, že má pravdu. Ja si ani nemyslím, že koľko nás tu je, všetci teraz zdvihneme nejaké zástavy a pôjdeme bojovať za krajší svet. Niekto by mal. Niekto by mal. Vážme si tých, ktorí to robia, a keď už nevieme ináč, nemáme tú silu, lebo iste aj existenciálne možno aj nemôžeme. To nikdy tak nebolo. Apoštoli boli vedľa Krista, keď prišlo na tú chvíľu, ušli. Aj hovorí, všetci ma opustíte. A pritom žili 3 roky, boli dennodenne s ním, videli zázraky, o ktorých sa nám ani nechyruje. Takže Biblia sama nám dáva taký návod, že pozor, nebuchajme sa do prst, nie sme takí smel. Nevieme, čo môže prísť. Čo nás vyskúša a ukáže, že nemáme na to. Ale niekto má. Ty by mohli byť takou nádejou našou. A ja si myslím, že existuje aj taká možnosť, nielen tak, ako kde si v zákulisí povedať si, tak dobre to povedala tá dievčina, dobre to povedala. Možno je to taká troška aj naša snaha pomôcť tým ľuďom, možno aj materiálne. Neviem, či sme niekedy uvažovali, že niektorí hrdinovia potrebujú aj jesť a potrebujú aj žiť. Ale pobuchať niekomu po pleci a povedať si, to si dobre spravil, ja ti neviem sa postaviť vedľa teba, ale môžem ti dať niečo napríklad zo svojho materiálneho dobra, peniaze. Žiť treba, nedá sa nejako ináč. Či telefón, či všetko, čo žijeme. Elektrika stojí peniaze, aj keď niekto je hrdina. Takže možno uvažujme o tom, akým spôsobom si môžeme navzájom pomáhať. Ináč to nejde. Jeden síce bude hore, ale tí ostatní môžu byť tou podporou pre neho. A keď budú pomáhať, tiež sa budú cítiť tou súčasťou práve toho celého procesu dobra. Ak teda chceme ísť touto cestou, pretože tá odpoveď môže byť aj inakšia, možno sme ešte nevyčerpali všetky zlé možnosti. Takže čakajme, kým to bude horšie. A keď to už bude potom také zlé, že už nebudeme vládať, potom vybuchneme zlosťou a príde nová revolúcia. Z toho sa rodia revolúcie, ale aj zabíjanie ľudí. Neviem, či to musí až také nenávisti. Lepšie zastaviť skôr práve to, čo by mohlo byť príčinou budúcej nenávisti medzi ľuďmi. Ja myslím, že ten zlý si stále varí tú svoju polievočku. To pokušenie, o ktorom čítame v raji, pokračuje ďalej. Také pokušenie nenávisti, pokušenie ľahostajnosti, relativizmu. Takže uvažujte vy a vy povedzte aj mne, že čo by sa dalo spraviť. Ja napríklad žijem dosť ako rád aj to,
že aj keď mnohí sa nemôžu postaviť vedľa mňa, pretože naozaj majú povinnosti aj existenčné, ja rodinu nemám, ja nemám také povinnosti, pre ktorých chápem sám, že musia dávať pozor, ako sa správajú, ale cítim z toho takú radosť, že sú pri mne a vnímam to ako takú pomoc, aby som teda napríklad aj ja existoval tak, ako existujem. Nie je to tiež jednoduché. Dobre, toľko asi. Pochválim Pán Ježiš Kristus. Otec arcibiskup, chcel by som sa spýtať v súvislosti s tým, že teraz pred chvíľou si povedal, že by si sám chcel radu, že ako ďalej. Myslíš si, že neustále ústupovanie aj u nás v cirkvi vedie k tomu, že sa niečo spravodlivo vyrieši? Ja si myslím, že nie. Práve možno, že ty si ten bojovník, ty si ten na čele, ktorý, vidíš, koľko sme za tebou prišli. Išli sme stovky kilometrov, aby sme sa dneska s tebou stretli, aby sme ťa videli. Jednoducho musíš prijať to martýrstvo a bojovať za nás. Keď ja ani veľmi nechcem, no. Ako je to niekedy také, že byť hrdinom proti vlastnej voli, ale ja sa necítim byť hrdinom jednoducho. Situácia nejako tak dospela k tomu. Neviem, čo by som na to mala povedať, samozrejme, že áno, je to pravdou, ak si pamätám na jedno stretnutie s ľuďmi, ktorí zažili koncentrák, ešte mali vytetované tie čísla, nevybledli im celkom, už boli veľmi starí, mali okolo 85-90 rokov, pretože už odtedy je dávno, ale sa stretávajú. A tak sme sa spolu rozprávali. Ja si pamätám z toho stretnutia dve také základné vety a možno vám ich ponúknem tiež, lebo to nie je, že ja. To je ja, my všetci, ako hovorím, my sme tu všetci človekom. A hovorí mi tam jeden z tých ľudí, ktorí prežili holokaust, z tých starých Židov, že pán arcibiskup, a si neuvedomujete, je to také troška, to čo poviem, aj také, ako by som povedal, skôr nebezpečné voči štruktúre, ale svojím spôsobom tak trocha to aj je. Že v určitých chvíľach človek môže ako keby dôjsť až na tú kosť. Na tú, ako doslova by som povedal, keď sa oddelí mäso od kosti, tak nejako to hovorí, ten skalpel, a keď to prereže úplne až na tú dreň. Spomeňte si, vy ste teda tak dôverovali a dôverujete tomu spravodlivosti a tomu právu a ste sa sklamali, že voči vám tak nebolo zachované. Teda taký dôraz ste dávali na inštitúciu. To má pravdu, že niekedy treba dávať pozor, lebo inštitúcia ešte nie je Kristus, aj keď je to tajomné telo, ale nie je to samotný Kristus. Treba dávať naozaj, cirkev musí dávať pozor, aby sa príliš ten ľudský prvok nevyvýšil. A nezabudli sme, že to stále je na prvom mieste Božie dielo a nie ľudské. To mal pravdu, lebo ja som tak ako vyrastal v takej dôvere, že tí, čo sú hore, ma nemôžu sklamať. Tí, čo sa už dostali potom ako si aj hierarchickom rebríčku, tak som si myslel, že sú aj ľudsky veľmi kvalitní. No ale to není jednak jednej. To, teraz poviem troška zlomyselne, to, že je 120 kardinálov, ešte neznamená, že to je 120 kvalitných mužov. To tiež môžeme nájsť, ale nebudem to rozoberať, to je veľmi háklivá téma. Dobre, to bol ako jeden fakt, ktorý mi povedal, štruktúra. Potom hovorí, uverili ste tiež všetkým tým slovám, ktoré v tom vašom učení ste nachádzali, či už teda tie správne a dogmatické a tak. A hovorím si, áno, však samozrejme, tak som bol učený a vychovávaný. A zrazu ste zistili, že niektoré vety akoby neplatili zrazu. Niektoré, napríklad som počul o tom, že ja ako biskup môžem o to miesto prísť bez všetkého, tak ako keby to bolo len úrad. Ale ja som sa stal biskupom nie tým, že prišiel z Ríma nejaký list a bolo napísané, tak pán farár, budete teraz biskupom v Trnave. Bolo tam aj svetenie biskupské, celá tá veľká udalosť sviatosná, tak mi to tak prišlo také ako naozaj také nesprávne teologické, že na odvolanie stačí len povedať odiď odtiaľ. Aby som sa ním stal, muselo byť všetko to pripravené a sviatosné, a keby ste vedeli, čo všetko je s tým spojené. A na odvolanie stačila len jedna vetička v Osservatore Romano, že teda prichádzaš o úrad. To mi nesedelo.
mal ten Žid pravdu, že ja som veril, že to takto byť nemôže. A tretia vec, ktorú mi povedal, spomeňte si na Abraháma. On uveril Bohu. Neboli ani slova a nebola ani štruktúra. Ja vás tým nechcem viesť k tomu, že nie je podstatná inštitúcia, nie je podstatný tento chrám, nie sú podstatné tie vety, ktoré verím Boha Otca Všemohúceho a nepoškodené počatie Panny Márie, ale chcem povedať, že už v tej chvíli skutočne tá otázka je na kosť. Či verím v Boha. Nič viacej. A možno ste tu aj neveriaci, by som sa vás opýtal, máte záujem o čosi duchovné v sebe, niečo, čo... Ja to nehovorím o nejakom relativizme, že niečo, čo je nad nami, ale to je to, čo som chcel povedať v tej svojej prednáške. Nesmieme stratiť vertikálny rozmer ľudského života. My do toho neba musíme stále pozerať, ináč sme stratení, ináč sme len červíky, ktoré sa plazia po zemi. Mal pravdu, keď povedal si Abrahamovská viera. Abraham nemal ani slova, nemal ani štruktúru, uveril v Pánu Bohu. Dokonca aj to, že keď zabije vlastného syna, bude mať potomkov. Je to ťažká skúška, ja cítim, že to je strašne ťažká skúška, lebo aj ja som rád celému tomu prostrediu, tým slovám, aj tomu prostrediu, aj tým chrámom. Bol som pár razy v chráme svätého Víta. Úžasné, ale ľudské. A potom ten ďalší Žid mi hovorí, pán arcibiskup, ale uvedomte si jednu vec, že mnoho razy v tom živote, aby ste mohli kráčať za tým podstatným, vertikálnym, mám ostať len martýrium, svedectvo. Takéto najhlbšie svedectvo. Aj to uznám, ale sa toho bojím. Vy nie. Vojtěch z Jihlavy, dobrý večer. Já bych chtěl přispět k tomu dnešnímu svědectví takovým jedním příkladem. Znám jednoho člověka, který zažil v poslední době to, že zažil odmítnutí v církvi, tady u nás, v České republice. Probíhal nějaký taky právě církevní soudní proces a oni mu z biskupství odmítli jeho žádost přeposlat do Říma a on v tomhle roce milosrdenství, který probíhal, tak zažil jednu událost a mě by zajímal třeba váš komentář k tomu, že vlastně když mu přišlo nějaké to rozhodnutí z biskupství, tak přišel do kostela, kde byla i ta brána milosrdenství a během mše zažil takovou událost, že ačkoliv i ty lidi kolem něj jako můžou dosvědčit, že neusnul třeba při té mši, že to neprospal nebo že se mu to nezdálo, ale že té mše se aktivně účastnil a zažil, že byl během té mše jakoby přenesen do Říma, do Vatikánu a prostě šel tam po schodech a na těch schodech stál papež František a on se s ním setkal a obejmul ho. Během toho setkání nepadly žádný slova, ale on jako svědčil, jaký to byl pro něj obrovský zážitek, že zažil obrovský jakoby přijetí, jakoby pochopení a popisoval to tak, jako kdyby se skutečně setkal s Kristem. A byl to pro něj obrovský zážitek a mám vás od něj pozdravovat. Rád by vám část toho obejmutí předal a tak to je takový pozdrav od něho. Ja by som len nadviazal na to, keď to nebola otázka, nadviazal na to, že áno, teraz sme vlastne skončili
pred nejakým krátkým časom, rok milosrdenstva. Viete, ja si uvedomujem, ak som si aj niektoré veci rozmýšľal, čítal, a teraz mám toho času dosť na čítanie mnohých vecí, ktoré cirkev teraz ponúka ľuďom, aj ten rok milosrdenstva a ďalšie, ktoré, viete, že to je teraz taká veľká diskusia v cirkvi o svetom príjmaní pre rozvedených, že čo si sa deje, samozrejme, my sami cítime, lebo tá naša výchova bola niekedy taká lineárna. Pápež hovorí o tom, že treba rozmýšľať, treba diferencovať, nie je to vždy jedno a to isté. To má pravdu, len my sme tak neboli vychovávaní v seminároch, aby sme rozmýšľali, že ten život je ťažší, tak treba vedieť víc viacej v ústretí, toto je čosi ľahšie, jednoduchšie. Najlepšie, keď to je všetko lineárne a nemusíme sa s tým trápiť. Biele, čierne by som povedal. Lebo keď cirkev začne vstupovať do života ľudí, ja vím, aké ten život je komplikovaný, veď ja tiež len pochádzam z prostredia, kde aj sú rozvody, aj v našej širokej rodine, keď to poviem, máme aj už aj neveriacich, hoci korene, z ktorých sme vyšli, boli vyslovene kresťansko-katolícke, dnes už, kde už je katolicizmus ako taký vôbec nie a kresťanstvo vzdialené. Ale čo teraz, nemáme sa už stretávať viacej my blízky, príbuzní, lebo však máme iné názory. Ja cítim, že pápež tomuto žije a možno práve je v takom prese, tlaku, lebo nedávno 4 kardináli napísali, že teda nech jasne vysvetlí, ako to myslí s tým, že by sa mohli dať príjmanie aj rozvedeným. Dostávame sa aj my v cirkvi na nejaké rázceste, čo ja viem, na nejaký horizont, keď budeme uvažovať v rámci len nejakých striktných pravidiel určených, alebo budeme sa snažiť uvažovať aj srdcom. A v tomto je to veľmi ťažké, ja to sám cítim, že aj nemôžeme hovoriť o milosrdenstve, keď ti poviem, buď budeš urobiť takto, alebo zmizni. Milosrdenstvo vyžaduje, aby som s tebou teda rozmýšľal, aby som si uvedomil, že ten život máš náročný, možno, že naozaj si rozvede, nevyšiel ti vzťah. Koľko tých problémov je v dnešnom svete, ktoré niekedy neboli. Viete, aj samotný pápež má rozvedenú sestru. Takže možno takto vychádza to aj z jeho života, že nemôže to len tak teraz byť plus mínus. Ale je to také náročné. Má to srdce otvorené. Aké ľahké to je povedať si, ukáž ten svoj život, predložím papier, nie, choď preč, nemá šancu. A ja osobne tak nejako vnímam, ako som to teda mohol pocítiť aj za tú krátku dobu, ako som bol biskupom. Vyčítali mi, že som liberálny a že chodím na pohodu a neviem čo ešte do telocvične. Tak chodím, no. Dobre, koniec. Exkurzu. To mi tak ostalo jediné, čo môžem. Že tam môžem ísť. Ale že ja som tak ako si cítil, že hádam nie preto, že to bude ľúbivé pre ľudí, ale že tak to žijeme. A že aj na tú pohodu, keď pôjdem, lebo vraj teda na ten trečiansky festival hudobný, tak tam sú sex, drogy a ešte čo býva to tretie, neviem, tak ako rock'n'roll, áno, no, tak možno aj ten rock'n'roll, neviem, tak o tom sexe hovoriť a drogách nechcem, ale mladí ľudia, to je živočíšnosť, iste mnoho razy, ale ja som tam išiel práve preto, že je to tiež prostredie ľudí. A povedať, že tam nemá čo biskup hľadať, alebo teda, že som tam málo hovoril o Kristovi. A ja som tam išiel ako biskup, nie ako Robert Bezák. Každý vedel presne, čo tam ja, že čo som tam ja. A to tak nejako cítim, že to svedectvo cirkvi musí byť také vnútorné, spontánne. Nie také kostolné. Keď sa stala tá kauza moja a ľudia sa pýtali a nedostali vysvetlenie, tak jeden z mojich kolegov povedal také smutné slova na to, že predsa len by bolo treba tými ľuďmi komunikovať. A na čo? A kamže pôjdu? To je nebezpečné. Povedať si, my, ktorí sme teda na tejto strane, tá hierarchia, že aj tak nemáte kde ísť. Takže aký budeme, taký budete musieť prísť, lebo inú omšu mať nebudete. A čo keď nebudete chcieť žiadnu potom? My nežijeme v stredoveku, že teda Luther cítil, že toto není správna cesta, tak posunul cirkev iným smerom a došlo k rozdeleniu. A ľudia za ním šli. Ja osobne si myslím, ako to vnímam v takýchto našich prípadoch, že prestane chrám, prestane náboženstvo. To je veľká hrozba pre cirkev, ak len preto, že nedokáže byť empatická, alebo teda my empatickí, ak nedokážeme priesť milosrdenstvo,
a aj sa potrápiť teda s ľuďmi, ktorí ten život majú ťažký, tak ich stratíme. Doslova stratíme. Ja to, čo som hovoril, som nehovoril, aby ste mali výčitku. Ja cítim, že za stratou toho vzťahu k Bohu mnoho razy môžeme aj my, ktorí sme profesionáli. Väčšina ľudí, ktorí tu sedia, poznajú váš život, posledné roky vášho života. Chcem sa vás opýtať jednoduchú otázku. Ako čelíte beznádeji? Zatiaľ ešte beznádej, chvála Bohu, nie je. Ale treba dávať pozor, lebo naozaj človek, keď žije na hrane, tak ľahko sa môže preklznúť a prepadnúť do tej priepasti. To je taká osobná otázka, veľmi neviem, mám tak osobne odpovedať. Isté, že keď som hovoril o tom martýriu, ja si nemyslím, že to martýriu musí byť len, keď teda už ide o ten život v zmysle takom, že už krvácate. Niekedy človek krváca, ako som aj spomenul, tým, že je to ináč, ako som očakával. Ja, viete, povedzme aj to naše prostredie, aj slovenské, pomerne malé, my sa poznáme aj s mojimi kolegami, ja sa nevolám priezviskom s nimi, ale krstnými menami sme spolu študovali. Takže toto je také bolestivejšie, ako hovorí jeden žalm, že ty, môj priateľ, si zdvihol proti mne petu, možno to poznáte, že od teba som to neočakával. A tým je to také bolestivejšie, lebo ja iný priestor života som si nevytváral, ani nevytváram, takže nemal som kde prestúpiť. Keby to je takou šancou, ktorá je v tom civilnom priestore, že teda ak nevidie nejaký vzťah, máte právo, šancu alebo možnosť vytvoriť si iný. Ale ja teda som stále, veď to je také ťažké pre mňa naozaj, že na jednej strane som arcibiskup, ak pripustím myšlienku teda na dôchodku, čo mi je ťažko pripustiť, lebo ešte dôchodkový vek nemám ani pred štátom, ani pred cirkvou, tá dokonca ešte posúva až na 75 rokov ten dôchodkový vek. Tak ešte zďaleko, nie štát je v tomto troška milosrdnejší. No a jednu vec, samozrejme, že spočiatku ťažko. Samozrejme, že mnohé projekty sme mali, mám tu priateľov, ktorí by to mohli potvrdiť. Vízie, ktoré som mal, a ja som tak cítil, že keď teda som dostal tú šancu, tú možnosť byť na tom mieste, tak pritiahnem ľudí k sebe a budeme robiť všetko, čo sa len dá. Cez internetovú televíziu, rozhlas a otvoríme ten priestor chrámov, noci kostolov, to poznáte aj vy. Spojíme sa s tou európskou takouto vlnou. Vytvoríme priestor pre ľudí, aby mohli prísť aj do toho priestoru, kde žije biskup a aj jeho kolegovia. Takže pre mňa to bolo ako keď by som išiel vo vlaku, ktorý zrazu zabrzdí v jednej sekunde a jednoducho tí ľudia sa musia doslova až pozabíjať, zraniť, lebo to sa nedá. To bolo, keby som sa pripravoval na ten odchod, možno 2 roky, 3 roky, by to bolo menej bolestné, ale to bolo za pár hodín, dá sa povedať. To bolo drastické. A ja som na to nebol pripravený. Darmo niekto povie, a to sa mi aj nepáči, to je také cynické, že čo také sa stalo. To nie je také jednoduché. Ak ste žili nejaký hlboký vzťah, a ten vzťah sa nie z vašej viny rozsypal, tak by to cynické povedať, čo také sa vám stalo. Chlapče, nemáš tu iné dievčatá, dievča, nemáš iných chlapcov. Tak to sa nehovorí. Takže ja som spočiatku to naozaj tak prežíval ťažko, bolestne, ale keď som postupne videl po všetkom tom, čo som absolvoval, aj kde som chodil a o čom som sa snažil, viete, že som bol aj 2 razy so Svätým Otcom. Prvý raz to bolo také náhle, jednoduché, a druhý raz to bolo už také skutočné. Tak som pochopil, že asi sa mi nepodarí nejako tak pretlačiť dopredu. Tá situácia, musím ju prijať taká, ako je. Z akého dôvodu to nie je v mojej moci, aby som to vyzistil, prečo to tak bolo. Ja som aj jednému kardinálovi som sa ho opýtal, že teda dostali ste správy, ľudia žalovali na mňa. Ja konkrétne tu stojím pred vami, tak ako som, Robert Bezák, presne ma vidíte. A vy mi poviete, že ľudia žalovali. A to je kto?
Ja neviem, že kto sú to tí ľudia a trocha som bol aj taký zlomyselný. A to vy viete, že oni sú pokrstení? Tam to prišlo aj krstný lístok k tomu prilepený. Kto to vlastne bol? To môže aj niekto aj zlomyselne napísať. To musím odtiaľ to povedať dosť tak nechto, lebo viem, že to počúvajú aj takí, ktorí sú tu z druhej strany. Pozdravujem ich. Že to tak málo stačí, že príde nejaké ohlásenie, nejaké oznámenie. To je staré biblické pravidlo tiež, že ak niekto obžaluje, tak sa musí aj postaviť, že on obžalúváva. Keď tá obžaloba je zlá, tak on dostane ten trest, ktorého chcel obžalovať toho chudáka, alebo toho obžalovaného. Ak sa to nepotvrdilo, ale ja tu vôbec neviem, o koho ide. Ja sa čudujem takýmto praktikám, že stačí anonymné listy. To je hrozné. Na toto cirkev nesmie pristúpiť, že jej stačí podozrenie. V dnešnej dobe, Bože, sa dá vymyslieť všetko. Dnešná doba je tak naozaj, že kto vie, akým spôsobom sa dá manipulovať, povedzme, s internetom, s webom, s mailovými stránkami, tak môže zničiť vaše meno, koľko len chce. Na toto musíme, aj cirkevní ľudia musia byť na toto schopní a experti, aby pochopili, že cez maily a cez všelijaké listy sa dá vymysleť dolen, čo chce. A to žiaľ Bohu sa dialo. A to sa mi nepáčilo, to musím otvorene povedať, preto to aj hovorím, lebo tí, ktorí to počujú, to potom povedia tým, ktorí to robia. Já se chci zeptat na jedno, jestli to máš sluchal. Když Jan 23. teda přistoupil k reformě, tak taky to vzbudilo v kolegiu velkou nevoli a že bude 100 let trvat, než se napraví ta jeho věc. Je možný, že taky musíme čekat ještě 100 let, než zase teda dojde k nějaké reformě? Taká je pravda. Teraz však viete, že sú tie oslavy, aj Husové boli a teraz aj Luterové. A cirkev ako povedala, že už že bola to chyba. Tak 500 rokov bude dosť, no tu raz nedožijeme. Je to niekedy také troška, ako keby sme vyčkávali, že už to nikomu neublíži a nikomu nepomôže. Ja by som, a to je tiež taký odkaz, keď už môžem to povedať na tomto svetom mieste, že by sme sa mali poučiť z chýb. Mali by sme sa poučiť, ak sme to teda spravili zle pred 500 rokmi, ak to bola zasa tá ľudská ješitnosť, lebo niekto sa urazil. Rozdelenie cirkvi na východnú a západnú bola tiež nejaká ješitnosť legáta pápežského, ktorý nahnevaný, že nemal patričnú ústu, tam buchol po stole bulu, lebo mal právomoc. Je to nebezpečné, že koľko toho je toho ľudského hrozného. A preto to, čo hovoríte, je tiež takou pravdou. Ja tak trocha aj so smutkom čítam, že teda cirkev sa ospravedlňovala aj za tie pedofilné škandály a to treba ich riešiť v reálnom čase. To je už potom neskoro. Tí mladí ľudia, alebo teda tí, ktorí tým prešli, tí sú už postihnutí. Tým, že sa niektoré veci zanedbali. Ale bola voči tomu nejaká taká veľká ohľaduplnosť, koľko zla sa tým spôsobilo. Takže, ale keď to poviem teraz, lebo to je taká moja vízia, takže keď ste ma do toho vtiahli, ešte to potrvá. Ale nie 500 rokov, nie. To sa nebojte. Bude to rýchlejšie, lebo svet sa zrýchluje. To, čo bolo niekedy 500, potom už bolo len 50 a teraz takých 10, 15, 20. Já jsem Emanuel Marie, katolický křesťan. Miluji Boha a věřím Kristu, že církev je jeho tělem a jeho výsostným, řádným způsobem, který chce zachránit každého člověka. A myslím si, že každý křesťan nejenom, že by byl nabádán zvnějšku, ale spontánně cítí, že intenzita lásky a vděčnosti Bohu za stvoření i za vykoupení
je motivací k solidaritě s církví jako tím biznesem, jako tím, čím Bůh chce zachránit člověka. Ale do jaké míry má být naše solidarita s tímto božím dílem motivací k tomu, být si jistý, že schovávání špinavého prádla bude ku prospěchu věci. Církev je, zdá se, jedinou armádou na světě, která dobíjí své zraněné. Viem, kam mierite a to tiež môžem povedať. Myslím, že toto miesto je toho hodné. Nie, že možno, isto je toho hodné, áno. Cirkev nemá čo ľudstvu ponúknuť, len Krista. Nemôže ponúknuť žiadny výrobok. Volkswagen ponúka auta, neviem, nejaká firma, čo ja viem, Apple ponúka telefóny, ale cirkev neponúka nič také, čo by bolo také, ako keď si kúpim dobrý telefón, ja sa nezaujímam, či ten, čo to vyrábal, je mravný alebo nemravný. Hlavná vec, že mi funguje. Chápete, kam tým mierim? Ak si kúpim nejaké auto, či ten robotník bol včera opitý, ma nezaujíma, ale hlavná vec, že dneska že to auto dobre zmontoval druhý deň. Ale cirkev nič také neponúka. Cirkev neponúka výrobok, ktorý by ju ospravedlňoval. Aj teda, ona naozaj ponúka len človeka. Jej cestou je človek, a to vykúpený človek, to voskresenie. Cirkev už žije tú nedeľu. Ona už žije, ona nám má ponúknuť ten raj, ku ktorému smerujeme. Či kto chce, či kto nechce. Ale ona už hovorí o tom, ona je nadčasová v tomto zmysle, lebo žijeme síce Genesis, ale cirkev nám ponúka už Krista, ktorý je Kyrios. To už nie je chronológia. To je tá udalosť, ktorá sa raz navždy stala. Udalosť síce v čase, ale udalosť, ktorá je nadčasová. Keď sa spreneverí tomuto svojmu poslaniu, jej existencia stratí zmysel. Poslední dotaz. Pochválený bude Ježiš Kristus. Vaša excelencia, ja by som sa chcel spýtať, hovorili ste o tom milosrdenstve, že ak cirkev nebude milosrdnou, že vznikne nový Luther a tak ďalej. Chcem sa spýtať, že či si myslíte, že je to správne, lebo napríklad Kristus, keď hovoril o skutočnej prítomnosti v Eucharistii a učeníci od neho odchádzali, on im nepovedal, že nejdite, nemyslel som to tak, že či musí cirkev robiť ústupky, čo sa týka napríklad toho príjmania pre rozvedených a znovu zosobášených, že cirkev vždy presadzovala milosrdenstvo, ale vždycky vyžadovala, aby kresťan konal pokánie, že podmienkou vyliatia množstva Božieho milosrdenstva je to, že sa človek kaja. A títo ľudia, bohužiaľ, chcú ďalej žiť vo svojom hriešnom živote. Potom ďalej by som sa chcel spýtať, hovorili ste o Husovi, o Lutherovi, že či... nakoniec ešte... Ale už to jedna otázka je ťažká, čo ste mi dali. Dobre? Takže už na budúce, keď prídem o rok, no ja hovorím, že prídem, tak potom odpoviem na tú druhú, ale na tej prvej ste hovorili o tom, že cirkev by nemala byť len milosrdná. Ja vám poviem takým osobným príkladom, lebo som to cítil zo seba samého, som bol prekvapený svojou tvrdosťou. Ale to bolo o inom. Svojho času, keď som mal asi 40 rokov, som si otrhol Achillovú šlachu a musel som teda ísť z nemocnice na operáciu, ležal som na traumatológii a bolo tak asi piatok večer, priviezli asi 5 chlapov, takí
dobitý, povracaný a dotrhaný a pýta sa tej sestričky, že čo to je. No, že to opitých vozia takto, lebo končila šichta, koniec, víkend, tak sa poupíjajú a tak sa doráňajú, popadajú zo schodov, tak majú nosy dobité a povracaní. Ja hovorím, a to fakt takto to by... No áno, väčšinou tak na víkend ich sa dovezú, potom oni tie 2 dni, čo sobotu, nedeľu tu poležia, sa preberú z toho a sa pondelok môžu sa vrátiť do reálneho života. A to sa tak stáva častejšie, sa jej pýtam. A mi ukázala tam, hovorí, viete, tento pán, čo tu je, ja som tam bol tak nejako v marci, že už je tu 5. krát za ten od január, február, mára 3 mesiace. Do mňa taká spravodlivosť vstúpila, spravodlivosť. Ja by som odpálsal remeň, aby som ho vyšľahal po zadku, že čo nemá rozum, už 5. krát takto dobitý. A tá zdravotná sestra, nie reholná, zdravotná, civilná dievčina mi hovorí, ale to je tiež len človek. Má pravdu. Má pravdu. Ja ako chlap by som povedal, čo si nevieš rozkázať, čo sa ožieraš, čo nevieš si povedať, kedy dosť. A ja sa vás opýtam, čo by ste chceli byť radšej, aby cirkev bola taká ako ja, alebo ako tá zdravotná sestra. Vo vašom prípade. Ona neschvaľovala to, že bol opitý. Ona mu pomohla. Jediná šanca pre neho je, že mu niekto pomôže. Ak ho budete mlátiť, nepomôžete mu nič. A to je aj cirkev taká istá. Děkuji za úžasnou přednášku, téma otevřenost, odvahu. Doufám, že to postavení, které jste učinili na závěr, není jenom jako symbolicky, kdy jsme děkovali, že nás to taky nějak napřímilo, narovnalo, abychom ve svém vlastním životě to, co jsme tady zakusili, možná co se promítá do našeho vlastního života, tak bude o ním narovnáním se a vykročením dobrým směrem. Věřím, že i tento večer k tomu sloužil a my bychom rádi poděkovali nejprve tedy za komunitu, která tady žije v tomto klášteře a vlastně kostele. Takovou maličkost, zítra slavíme svatého Jana od Kříže, to je takový muž, který viděl, co je noc a co je vězení, ale také viděl, že v těch nejtěžších věcech vznikají ty úžasné, vzácné věci. A zároveň, oče arcibiskupe, to společenství, které tady vidíte, tak vám si dovolilo vám tady takovou maličkost a pozornost, protože si myslím, že to k tomu patří. Že nejenom ono poplácání po rameni, protože i arcibiskup musí jíst a potřebuje cestovat.